Aktualizácia telesných žliaz. Publikované 9. júna 2025. Zdroj Era of Light. Od Natalie Alba. Preklad Ingrid. Milovaní. Ako pokračujeme v stabilizácii svojich svetelných tiel, pripravujeme sa na ďalšiu integračnú vlnu. Sme na zrýchlenej ceste k prekročeniu nižších sfér, v neustálom toku prepúšťania a opätovného prijímania všetkého. Znovu získavame sami seba, čo je proces, ktorý sa začína znovu získaním všetkých fragmentov našej duše, stelesnením väčšej lásky, múdrosti a sily a prechodom na novú úroveň vedomia. Mnohí z vás už pociťujú novú svetelnú vlnu, ktorú slnovrat ešte umocní. Nová vlna, v ktorej sa moji sprievodcovia podelili o dôležitosť vyčistenia a aktivácie nášho endokrinného systému, pretože práve ten obsahuje sieť žliaz, ktoré majú na starosti nielen produkciu hormónov, ale z duchovného hľadiska aj prepúšťanie informácií, vedenia do nášho tela. Žľazy ako hypofýza, epifýza, thymus, štítna žľaza a tak ďalej sú najdôležitejšie z hľadiska opätovného spojenia duše a monád, pretože ak náš thymus a štítna žľaza nie sú zdravé a aktivované, dochádza k určitej úrovni fragmentácie duše, odlúčenia, ktoré mnohí z vás môžu pociťovať v podobe toho, že nedostávajú vedenie alebo nie sú v súlade s tým, kým sú, cítia sa unavení, smutní a majú nedostatok energie. Naša epifýza a hypofýza, ako aj ostatné žľazy, teraz stelesňujú masívne slnečné vysielanie a energie 6. dimenzie, ktoré prijímame, a keď nie sú aktivované a znovu prepojené, nie je možné dosiahnuť svetelnú integráciu, pretože stratili svoju schopnosť pôsobiť ako poslovia svetla v našich telách, čo je ich duchovná funkcia. Tieto žľazy fungujú ako energetické kanály, prijímače všetkých pokynov, ktoré k nám prichádzajú z iných dimenzií. Keď nefungujú správne, často môžu prijímané informácie pochádzať z astrálnej úrovne, čo sa často zamieňa s vedením, ktoré dostávame z autentických zdrojov. Tento rok je pre mnohých dôležitý na to, aby sa prispôsobili svetom duše, a práve s týmito žľazami nášho tela treba pracovať, ak chceme spojiť svoje fyzické ja s naším božským ja, pretože vzostup nie je len mentálny koncept, ide o spustenie fyzickej zmeny, ktorá umožní našim telám vteliť vyššiu frekvenciu, posunúť nižšie zvyškové energie a znovu aktivovať vyššie funkcie našich žliaz. Zvuková terapia, aromaterapia a EFT poklepávanie nám môžu pomôcť aktivovať žľazy v našom tele. Kľúčová je aj uvedomelá výživa a všetko, čo pijeme, aby sme doslova neotrávili naše telesné žľazy, pretože prvým krokom je ich očistenie od všetkých toxínov a kontrola nižších programov uložených v našich troch hlavných čakrách. Preto je liečenie našich troch hlavných čakier také dôležité, pretože sa v nich nachádza všetka záťaž, ktorá bráni horným žľazám v aktivite. Najdôležitejšie je však pracovať s vnútrom, kde je to nepríjemné pre všetky bolestivé spomienky, ktoré v sebe možno ešte stále držíme, ale ktoré je potrebné prijať a vyliečiť, aby sme sa mohli posunúť do ďalších krokov. Bez rehabilitácie nášho DNA, mentálneho a emocionálneho tela nám všetky vonkajšie terapie, ktoré používame, nebudú prospešné, pretože v sebe stále držíme to isté naprogramovanie. Toto je jedinečný a nádherný čas na to, aby sme pokračovali v uvoľňovaní starých vrstiev toho, kým sme kedysi boli. Aby sme úplne a natrvalo prijali svoje autentické ja, bez toho, aby sme sa obzerali späť na to, kým sme boli a na svoje staré spôsoby života. Len prebývanie v našej novej osvietenej frekvencii s veľkou radosťou, vďačnosťou a láskou za všetko, čo sme už dosiahli. Nech sa otvoríte zmene, aby ste ochotne a s gráciou prijali to, kým skutočne ste milovaní. V rámci nekonečnej lásky Natalia Alba.